Stále vás trápi namáhanie očí z malých obrazoviek telefónov pri sledovaní relácií alebo učení. Táto výsuvná lupa s vysokým rozlíšením je vašim záchrancom. Predtým ste museli držať telefón blízko očí, aby ste jasne videli, čo ľahko spôsobovalo únavu očí. S touto lupou ju môžete jednoducho potiahnuť a okamžite zväčšiť malú obrazovku 5 krát, čím získate jasný, ostrý a úžasný obraz. Nielenže má ochranu pred modrým svetlom, ktorá chráni vaše oči, ale blokuje aj žiarenie telefónu. Môžete ju používať dlhšiu dobu bez obáv z namáhania očí. Či už pozeráte relácie, študujete online alebo prezeráte dokumenty, poskytuje neuveriteľne pohodlný zážitok. Všetci moji priatelia sa ma pýtajú, kde som ju kúpil. S ňou môžete svoj telefón používať ako tablet alebo počítač. Už sa nemusíte obávať dlhého pozerania na malú obrazovku. Neváhajte, zaobstarajte si ju hneď teraz a vychutnajte si lepší mobilný zážitok.